Takže, čaute všetci. No, čauko kekávko, tu je zase vaša Kika. Tak, v tomto videjku je trošku krátke, pretože vám chcem len povedať, aby ste mi napísali do komentov, čo vám na mne vadí. Napríklad už sa snaž nebyť Čech, alebo čož teda, alebo napríklad zmen svoj hlas, tak to bohužiaľ nepôjde. Hrozné. Nehovor nám, že s tebou natáča sestra, alebo že s tebou hovorí, alebo dačo také. Viete, proste mi to napíšte do komentov, čo vám na mne vadí a dúfam, že sa to budem sa to pokúšať zmeniť na ktoré veci, čo tam budú. A to by mohlo byť asi všetko. Dobre, takže píšte mi do komentárov. Ja viem, toto videjko asi nebude mať veľmi veľa lajkov, ale to veľmi nevadí, na ostatných mám. Dobre, a to bolo teda všetko. Čauko, kakouko, Kika!